Ahojte, ja vás teda vítam pri ďalšom mojom treťom vlogu a teraz by som chcela vlogovať taký môj obyčajný týždeň. Je 14.7. a ja som práve vstala, takže idem urobiť moju rannú rutinu, ktorou je hygiena, káva, raňajky a Biblia. Takže ideme na to. Také nejaké moje rutiny alebo čo robím ráno, tak stále ráno sa snažím byť vlastne bez telefónu, teda vôbec nie na sociálne siete, aj teraz mám vypnuté Wi-Fi, vypnuté dáta, jednoducho jediné čo robím na tom mobile je, že natáčam. Ale teraz cez leto dosť vypadávam z režimu. Povedzme si, je to normálne, ja sa za to nejako ani neobviňujem, ani nič, pretože cez školský rok ja dosť cestujem do školy, takže stávam okolo 4:30. Teraz si dovolím dospať to, alebo vyspať sa dlhšie, takže stávam okolo 8:00-9:00. A je to fajn, pretože mám voľné dni, takže si to celkom akože užívam. Ale jednoducho také moje pravidlá boli, že nie som na mobile, aspoň hodinku po zobudení. Naozaj sa snažím byť taká prítomná, pretože ten mobil, mám pocit, že ak ho hneď ráno otvorím a hneď všetko tam čítam alebo pozerám videa, tak mám pocit, že hneď mi to zoberie toľko energie, ešte vlastne ani deň nezačal. Takže to je moje také prvé pravidlo. A druhým pravidlom je prečítať si Bibliu, pretože vtedy mám ešte takú najjasnejšiu myseľ a ešte tým, že som nebola na tom mobile, ešte som ako keby nevstúpila do toho reálneho sveta, tak nerozmýšľam nad žiadnymi vecami inými, jednoducho sa sústredím na ten text. Ale každý to má individuálne, niekomu napríklad vyhovuje si Bibliu čítať až večer, alebo jednoducho každý to má inak. Čítala 4 kapitoly Izaiáša a v jednej z nich tam bolo napísané, že tedajší ľudia, vlastne to bolo o tom, že Hospodin ide potrestať ľud Izraela, pretože proste opustili Boha, nenasledovali ho, jednoducho klaňali sa tým modlám a tak ďalej, ale v jednej z nich bolo, že on vie, že ho ľud vzýva ústami, ale nie srdcom. A preto aj tak to všetko vlastne dopustí na ten ľud, pretože on vie, že ten ľud ho nevzýva srdcom. A pre mňa je to také zamyslenie, že či aj ja naozaj vzývam Boha aj tým srdcom, alebo iba ústami. Ja som teda docvičila, už som sa prezliekla do pohodlného, pretože sme doma, ale idem sa trošku učesať, keďže toto je môj spiaci účes, teda účes na spánok a ešte som sa dnes neprečesala. A potom si idem urobiť moju kašičku, keďže dnes som nejak nemala chuť ráno jesť, takže som si urobila iba kávu. Aj keď viem, že akože káva na lačno veľmi dobrá nie je, ale stalo sa. Takže idem sa prečesať, idem si urobiť moju kašičku, možno, že si pozriem niečo v telke, teraz som po novom, tým, že som doma, začala pozerať Rodinné prípady. Vítam vás v našom špajze. Ja si teraz preferujem vlastne robiť túto kašu. Je to vlastne ovseno-rýžová a s kakaom a je veľmi jednoduchá. Jednoducho si to len zohrejem mlieko a nasypem tam túto kašu a mám. Teraz v lete sa mi vôbec nechce vyvárať. Ja som si cez školský rok robila také stále lievance, obložené tanieriky, toto, hento a teraz fungujem na tejto kaši. To idem na chvíľu rozkecať, keďže urobila som si kašu, pozrela som si Rodinné prípady, no ale začala som pracovať, keďže zajtra alebo dnes by mi mali teda doraziť moje knihy,
čo znamená, že začnem baliť, keďže táto tlač tejto knihy sa realizovala vďaka prispievateľom, teda darcom, ktorí mi si kúpili teda knihu v predpredaji, dosť veľkom predpredaji a získali teda knihu teraz medzi prvými aj vlastne účasť v mojej knihe, keďže všetci ľudia, ktorí mi prispeli, budú vypísaní na zadnej obálke knihy. Veľmi im ďakujem aj takouto formou, keby niekto z nich to vidí. Chcem vám veľmi poďakovať za to, že ste si tú knihu kúpili a tým ste mi pomohli zrealizovať môj sen už v takomto veku. Ja tu mám moju knihu. Táto kniha je moja a je taká cestovná. Ešte nie je v podobe, ktorú vlastne budem posielať tým ľuďom. Ten balíček tých 500 kníh mi má prísť zajtra. Ale táto kniha je teda ešte bez darcov. Dokonca tu mám aj takúto záložku v jednej edícii, takže kvetinková. Takisto sa to bude dať zakúpiť. No ale idem skúsiť si to zabaliť, túto moju skúšobnú knihu, ktorá je taká testovacia, aj vlastne tlačila sa kvôli tomu, aby som videla kvalitu tlače a odsúhlasila tlačiarni, že či som s tou kvalitou spokojná a či sa vlastne môže pristúpiť k tomu tlačeniu tých 500 kusov. Takže vďaka tomu túto knihu mám. No a ja vlastne teraz spolu s vami ju idem skúsiť zabaliť. A veľmi sa teším, pretože to je vlastne dôkaz toho, že všetky sny, ktoré som mala, sa mi vlastne plnia, za čo som nesmierne vďačná Pánu Bohu. A tak no, som veľmi šťastná, takže poďme si tú knihu, poďte si so mnou túto knihu zabaliť. Uvidíme, ako veľký bude ten balíček, keďže od toho vlastne potom závisí to odosielanie. Takže ideme na to. Takže poďme sa pozrieť, čo bude obsahom v každom balíčku, teda čo idem baliť ľuďom, ktorí mi prispeli pri mojej zbierke na Doniu. Takže ideme sa na to pozrieť. Každý z nich vlastne dostane aj e-mail, v ktorom príde moja e-book kniha, ktorá je ešte v procese, preto som ju tu ani neukázala, ale dávam tu aspoň taký náhľad. Takže táto e-book kniha príde taktiež a príde prvé a potom vlastne príde balíček. Takže aj tú knihu budem rozosielať a takisto bude v ponuke potom pre vás, ak zverejním formulár e-shop na nakupovanie. Takže ideme na to, teším sa. V každom balíčku nájdu knihu, teda o to tu ide, knihu, na ktorú prispeli. Ďalej súčasťou balíčka sú takéto 3 záložky, ktoré som vlastnoručne vyrobila. Časťou takou maličkosťou je kartička a na túto kartičku chcem zo zadnej strany najčistá napísať nejaký osobný odkaz pre každého z vás a následne nejaká úplne zlatučká nálepka, ktorá bude takým maličkým poďakovaním. Úplne zlatučky, páči sa mi dosť. Pripravená, sedím v mojom kresielku, za mnou je tento obraz, takže ideme natočiť podcasty. Po tretie, ja som si konečne urobila obed. Je to taká tarhoňa s kuracím mesom a s kopec uhorkami. Domáce uhorky, takže to využívam. A konečne sa idem najesť, pretože som doteraz natáčala podcast, keďže som mala trošku problém s mikrofónom, potom so statívom. Teda ozývam po dlhšej prestávke. Nahrala som vám zo pár záberov z dnešného takého dievčenského popoludnia, keďže robili sme si koláčik, potom sme si robili kávu so sebou a išli sme na takú dlhšiu prechádzku na výhľadňu. Tam sme si sadli, sme trošku porozprávali a išli sme späť. Musím povedať, že takéto chvíle sú pre mňa veľmi vzácne a veľmi si ich vážim, pretože jednoducho znamenajú pre mňa veľa a takéto priateľstvá sú asi
najvzácnejšie, kedy vlastne môžete preberať všetko, hoci kde a bez obmedzenia, takže som naozaj veľmi rada a taká spokojná. Mám v pláne dnes si už iba dokončiť zápisník a ísť do sprchy a možno, že si pôjdem čítať knihu, iba tak na odpočinok, ale cítim sa dosť unavene. Idem spať, idem si zapísať tie vďačnosti a potom proste pôjdem spať a vidíme sa opäť ráno. Je 7 hodín cca a ja som sa rozhodla, že dnešné ráno robím tak, že pôjdem behať a zároveň mi napíše šéf vedúci, či mám ísť do práce, či nemám ísť do práce, podľa toho sa zariadím, ale mojím cieľom je si urobiť dnešné ráno pekné bez ohľadu na to, či do práce pôjdem, či nepôjdem. Jednoducho chcem využiť ten čas. Ja som ubehla, osprchovala, dala som si robiť teda raňajky. Teraz idem robiť kávu, predtým než si urobím raňajky. A chcela som vám ukázať tú kávu, ktorú som vám včera spomínala, keď teda máte radi nejakú sladšiu kávu. Je to teda táto, je to obyčajná káva na zalievanie, teda vriacou vodou, takže nepotrebujete kávovar, nepotrebujete vlastne nič. A táto je vanilková, myslím, že mali ešte ďalšie príchute, ako napríklad oriešok alebo karamel. Takže ak máte radi nejaké sirupy do kávy a obľúbujete to, tak určite sa v tejto káve nájdete. Za mňa to je akože až moc taká potom sladká a vanilková chuť, preto ja si mixujem, takže si dávam, že polovicu tejto a polovicu úplne klasickej, aby sa tá chuť mixovala a nebola úplne tá vanilková sladká. Ale keby teda vyhľadávate niečo také, tak dávam vám do pozornosti, že niečo také existuje a nájdete ju zrejme v Kauflande a možno aj v iných obchodoch, takých supermarketoch. To teraz vlastne chystám na moje rané čítanie Biblie a zrejme budem čítať znovu Izaiáša, budem pokračovať v Izaiášovi. Urobila som si kávičku a vôbec nemám chuť jesť, ale nehrodím to, pretože som si ráno dala ten koláčik, takže myslím si, že káva nejde znovu na prázdny žalúdok. No a čo sa týka mojej práce, tak ona zrejme dnes nebude. Keď už vlastne sledujete a poznáte môj kanál, tak viete, že natáčam aj podcast a tam sa vlastne rozoberáme viacero tém. A musím povedať, že ja som dnes do práce chcela ísť, pretože som tam dlhšie nebola a predsa je to brigáda a vlastne účel brigády je zarobiť si niečo, takže ja som sa tam dnes aj tešila, povedzme si, ale zrejme to neplatí a nepôjdem. Aj som sa za to modlila, aby proste som mohla ísť, akože ešte sa môže stať, že pôjdem, ale uvidíme. A chcem vám povedať, že tieto vlogy majú byť takým dôkazom, že to, čo hovorím v podcastoch, je úplne bežné a stáva sa to každému z nás a v každej chvíli. Hoď som proste sa modlila za to a že vlastne chcem ísť dneska pracovať, aby som proste išla, tak Boh plán trošku zmenil a myslím si, že je podstatné, aby ste videli, že aj ja som človek a ja sa niektoré veci potrebujem proste prijať a proste tiež možno cítim sklamanie alebo také, že pýtam sa prečo. Dôležité je to, že mu verím a že viem, že on má pre mňa ten náhradný plán, ten lepší plán. To nebola vždy. Naozaj som typ človeka, ktorý má rád, keď je všetko premyslené, keď má proste všetko jasný plán. A toto tu je také nejasné a myslím si, že takúto brigádu som dostala práve kvôli tomu, aby som sa zlepšila v tej flexibilite a improvizácii, aby som jednoducho vedela sa prispôsobiť a možno lepšie reagovať na zmeny. Teda uhorku z domácej záhradky, chlebík, teda hrianku s kotyčom a 2 vajíčkami. Takže to sú moje raňajky. Oznamujem, že knihy sú na svete, knihy dorazili, sú teraz tu pod mojimi nohami, takže idem si ich otvoriť a som celkom taká plná očakávania, keďže ja už som vlastne knihu videla, ale predsa len niečo som tam dorábala. Je tu tých 500 knížiek, čo mi mali prísť, je to úplne o niečom inom, takže som taká
proste neviem popísať tú emóciu. Som proces rozbaľovania kníh natočila, ale natočila som ho na výšku, takže v tomto videu zrejme nebude. Každopádne máme tu knihy a druhú krabicu som ešte nerozbalila. Takže ja si ich idem popočítať a dnešný plán je ešte taký, že tým, že pravdepodobne už do práce fakt nepôjdem, tak zbehnem na daňový úrad, vybaviť nejaké dokumenty, čo sa týka predaja týchto knížiek. Cvičila nič, ale už som to cvičila. Bola som na daňovom úrade a ideme domov. Ja som už doma a mám tu svoju kávu, mám tu koláč, ale nie je to len taký hociaký koláč, pretože jeho tváre srdiečka. Sú na ňom čučoriedky, čo je moje fakt veľmi obľúbené ovocie, aj na ňom sviečka. A ja si vlastne idem zapaliť túto sviečku ako také poďakovanie, ako takú jednoducho idem oslaviť to, že moja kniha dorazila ku mne domov a jednoducho je to také moje dieťa, takže idem ho teraz oslaviť a to je taká aj pripomienka pre vás, že nie každá oslava musí mať 20 účastníkov a jednoducho niekedy to proste vyjde tak, že si potrebuješ tú sviečku zapaliť sama. Presunuli sme sa do ďalšieho dňa, pretože ja som včera bojovala trošku s emóciami. Jednoducho to, že pre mňa prišla kniha, bol pre mňa taký dosť veľký emocionálny zásah, by som povedala, a jednak potrebovala som to spracovať. Potrebovala som jednoducho trošku priestor aj sama pre seba so svojimi myšlienkami a jednoducho nič som netočila, necítila som sa na to a proste sme sa prehúpli do ďalšieho dňa. A ja dnes pracujem od 8 do neviem kedy, keďže celá tá moja brigáda je úplne taká, že sa sama vyvíja. Tak som trošku zvedavá, neviem, čo mám od toho očakávať. Ale nespala som veľa, spala som asi 5 hodín, keďže včera bol taký špeciálny deň, čo sa týka môjho prežívania, takže spala som fakt maličko, na mňa maličko, lebo som zvyknutá spať aspoň tých 7-8 hodín, takže snad to zvládneme. Určite to zvládneme, ale bude to ťažšie. O 6:30 cestujem do mesta, aby som si mohla pred prácou, ktorá začína o 8, ešte nejak zacvičiť. A to je tak na dnes všetko. Plán na dnes je proste zacvičiť si, ísť na brigádu a večer začať kontrolovať posielanie e-mailov pre e-book knižku. Takže to sú také 3 body, ktoré snáď zvládnem. A takže vidíme sa potom. Ahojte, ja sa ozývam, dnes je piatok ráno, ja robím od 9:30 a predtým potrebujem ísť ešte na daňový úrad a vybaviť ešte nejaké papierovačky ohľadom knihy. Som veľmi unavená, pretože včera som vám už nič nenatočila. Idem iba povedať rýchly plán na dnes. Cvičiť, daňový úrad, pracovať a nakoniec idem na takú chatovo grilovačku, kde je aj výrivka. Tam sa strašne teším. Tak to je vlastne dnešný plán dňa. Ako to už býva zvykom, ja som znovu a zase zabudla ukončiť vlog. Dnes je sobota a ja sa s vami takto lúčim. Najbližšie čakajte asi vlog z príprav na dovolenku. Takže ak sa vám vlog páčil, určite ma podporte lajkom, odberom, komentárom, pretože každá takáto odozva od vás je môjim pohonom, že toto točenie má zmysel. Takže majte sa krásne.